Vajíčko sa rozdelí na dve v počiatočnej fáze tehotenstva. Narodia sa tak dvaja ľudia s rovnakou DNA, ale môžu sa medzi nimi vyskytnúť aj isté odlišnosti. Niekedy sa stane, že k deleniu vajíčka dochádza neskôr, tak nejako medzi 7. až 12. dňom. A vtedy sa narodia zrkadlové dvojičky. Jak vy dve? Ja vám nerozumiem. Zrkadlové dvojičky majú opačné fyzické vlastnosti. Jak keby ste sa na seba kúkali do zrkadla. Chápete? Napríklad, ak má jeden brat znamienko na pravom líci, ten druhý ho má na ľavom. Alebo naopak, to je jedno. A neuveríte, keď takéto dvojičky dostanú rakovinu, ich nádory sa vzájomne symetricky zrkadlia. Brutál, že? A jedna z vašich fyzických zvláštností sú vaše zuby. Moje zuby? Vaše zuby. Super, nie? Mali ste rovnaký hlas, rovnako ste vyzerali, mali ste rovnakú DNA, aj zuby ste mali rovnaké, teda zrkadlovo. Hovorím o vašom vyčnievajúcom očnom zube. Vy ho máte napravo, ona ho mala naľavo. Na tej párty sa Ivana vydávala za vás. Vy ste jej pomohli zbaviť sa manžela a ona vám na oplátku ponúkla nepriestrelné alibi v prípade vraždy Šubiho. Tak vy ste pekne šibnutá. Prečo by som chcela zabiť Šubiho? No lebo vydieral vášho fízlovského parťáka, ktorého vy milujete odjak živa. Lucia, celé sa to posralo. Musíš mi kryť chrbát. Šubi ma drží za gule. Chytil som sa do vlastnej pasce a teraz sa z toho nedá vycúvať. Presne. Dozvedeli ste sa, že pravidelne dostával od Šubiho nejaké prachy a prosil vás, aby ste ho neudali. Že je úplne v ryti, že je v situácii, z ktorej není úniku a ono to tak aj trošku bolo. Takže vy ste sa ho pokúsili zachrániť. Z lásky, samozrejme. Preto ste zabili Šubiho. No, a kým ste sa tomu venovali, vaša sestra sa vydávala za vás. Čo znamená, že musela robiť všetko to, čo by ste robili aj vy. Aj vyspať sa s mužom, ktorého vy milujete. To je strašné. 6 rokov. 6 posraných rokov čakám na vhodnú chvíľu a ona len tak príde a všetko mi zoberie. Inak tá kávička ešte platí? Musím vám povedať, bolo mŕte ťažké na toto dojsť. Nebyť mňa, tak vám by to možno aj prešlo. To máte asi pravdu.